se na to na veľmi razantno jazdu, vážení priateľia. Pivo sa ani nehne. Ja mám rád, musíme zastaviť, pivo z podlokomotívy vybrať, päť umiestniť. Daj stanovisko a pokračovať do cieľa. Chlapci, ideme, chlapci, ideme. Ukážte, čo tá ušata dokáže. Už toho teda ukázalo na Slovensku veľa. Môžeme povedať, že je to veľmi silná lokomotíva, ale aj pažravá na vodu, na uhlie, na olej. A na trati máme štvrtú posádku. Maďarská kapelka charakteristické zelené barvy. Sleduje ju vodič, respektíve ručný vodič. Je na spojnici medzi druhou a treťou losou. Spokojný chod kompresora, typický zvuk